Zdravím vás, takže v tomto ďalšom videu vám poviem o nápojoch, ktoré by ste mohli piť a ktoré by ste teda nemali piť. Vlastne vysvetlím vám jediných 5 nápojov, ktoré pijem vždy ja a logicky všetko ostatné, čo nebude na zozname, je to, čo nepijem. Myslím si, že nápoje sú celkom dôležité, lebo väčšina ľudí si vôbec neuvedomuje ich dôležitosť práve z toho dôvodu, že dosť často sa sústredia len na nejaké jedlá a pritom aj tak naďalej pijú rôzne nápoje ako Fanta, cola, proste soft drinky, limonády plné cukru a chemikálií a ďalších vecí a pritom keď sa pozriete na zloženie niektorých tých drinkov, tak akože mne sa prekrúcajú oči, takže určite neodporúčam. A ak neviete, čo by ste mali a teda nemali piť, ak si chcete vylepšiť postavu a zdravie, tak následujte toto video a týchto 5 úžasných, skvelých nápojov vám určite pomôže, alebo pomáhajú aj mne. Samozrejme, môjim drinkom, môjim nápojom číslo 1 bude voda. Čistej vody pijem teda najviac úplne zo všetkého, keďže tvorí 70 až 90% mojej hmotnosti. A snažím sa vypiť 2 až 5 litrov vody, alebo celkovo teda tekutín denne. Podľa toho, ako je vonku, aké je počasie, ako sa cítim, čím teplejšie je, samozrejme, tým vypijem toho viac. Ako som spomínala v tom predchádzajúcom videu, najviac tej vody vypijem do obedu. Okrem čistej vody pijem aj takúto šungitovú vodu. Neviem, či tam vidíte tie čierne kamienky. Kto nepozná šungit, tak šungit je vlastne hornina, ktorá pochádza z Ruska, z oblasti Karelia. Sama som túto oblasť v Rusku navštívila v roku 2015, keď som tam bola na výlete na výletnej lodi. A šungit má veľmi veľa výhod pre naše zdravie. Takto vo vode je veľmi dobrý na neutralizáciu a dezinfekciu vody. Čiže šungit, to čo vlastne v tej vode spôsobí za nejakú dobu, je, že on zabíja baktérie, zbavuje vodu pesticídov, chemikálií, ťažkých kovov, chlóru, fluoridov a podobne ďalších organických látok, ktoré sú škodlivé pre náš organizmus. Keďže veľa cestujem, dosť často neviem, čo tá voda môže obsahovať, tak si pridávam šungitové kamienky aj do mojej fľaše, kde si dávam vodu. Vlastne tieto kamienky, čo tu mám ja so sebou, potrebujú odstať vo vode nejakých 8 hodín na to, aby sa tá voda dostatočne prefiltrovala, prečistila. Tak čo vlastne ja robím je, že vždy večer si naberiem vodu do žbanu, na noc tam nechám kamienky a ráno vypijem do obedu tú vodu, potom to zopakujem. Čiže 2-krát denne si naplním takýto džbán a používam vodu nielen na pitie, ale napríklad aj na čistenie dutín alebo na nejaké iné veci, kľudne varenie a všetko ostatné, čo robíte s vodou. Na čistenie pleti je super. Tip ďalší, čo môžem si pridať niekedy do vody, je jablčný ocot. Jablčný ocot je skvelý na niekoľko vecí. Naštartuje trávenie úplne perfektne, je dobrý na chudnutie, na detox, zbavuje telo hlienok, čiže ak máte napríklad zápal dutín alebo vás bolí hrdlo, takisto pomáha pri lupinách, môžete kľudne si ním oplachnúť vlasy spolu s vodou, ďalej znižuje cholesterol, znižuje hladinu cukru v krvi, čiže je skvelý napríklad pre cukrovkárov takisto a celkovo zlepšuje váš metabolizmus a trávenie. Takže dosť často cestujem s malou fľaštičkou alebo proste sem tam raz za pár mesiacov si kúpim jablčný ocot a vypijem ho vždy počas niekoľkých dní alebo niekoľkých týždňov a potom mám zase dlhšiu pauzu. No a posledný tip, keď sa rozprávame o normálnej vode, niekedy tam pridávam teda citrónovú šťavu, tu mám citrón, môže to byť teda citrón alebo limetka. A dúfam, že teda všetci viete prečo, len na také nejaké zhrnutie. Najlepšie je piť teplú vodu s citrónom ráno na lačno, ktorá naštartuje trávenie. A samozrejme všetci vieme, že citrón má veľa vitamínu C a takisto dráslíka a zlepšuje vlastne kvalitu krvi, celkovo náš imunitný systém. Takže bod číslo 1, môj najhlavnejší teda nápoj, tvorí samozrejme voda, niekedy je to šungitová voda, niekedy voda s citrónom a niekedy voda s jablčným octom, ale teda prevažnú väčšinu toho, čo pijem, tvorí naozaj čistá pitná voda.
Nápoj číslo 2 budú čerstvo odšťavené džúsy, hlavne teda zelené džúsy. Zelené preto, lebo obsahujú chlorofil a chlorofil je svojim zložením najbližšie zloženiu ľudskej krvi, najbližšie hemoglobínu. To je vlastne farbivo, ktoré máme v ľudskej krvi. A práve kvôli tej podobnosti by sme mali čo najviac chlorofilu pridať do svojej potravy. Najjednoduchší spôsob je v zelených odšťavených nápojoch, vlastne z hociakých zelených listov, hociakej zelenej listovej zeleniny, alebo takisto si môžeme robiť nápoje z chlorely a zo spiruliny. Keďže chlorofil je taký podobný našej krvi, tak prečisťuje krv, je skvelý na detox. Zároveň tiež nám pomáha čistiť pečeň a ako keby celkovo lieči, lebo vlastne dávame do tela to, čo tam chceme mať, čo máme vlastne v tej krvi. A takisto odšťavené džúsy sú skvelé z toho dôvodu, že majú veľmi málo vlákniny, teda podľa toho, akým odšťavovačom to odšťavíme, čím menej vlákniny, tým lepšie. A z tohto dôvodu dokáže džús prejsť žalúdkom a ďalšími tráviacimi orgánmi za veľmi rýchlu dobu, niekedy už aj za 10-15 minút sa dostane do našej krvi. A v menšom množstve dokážeme do tela tým pádom dať veľmi veľa rôznych živín. Lebo predstavte si napríklad, alebo teda ja bežne odšťavím takú kopu zeleniny a to by som nezjedla ani za týždeň a vypijem to napríklad v 2 pohároch džusu. Takže naozaj zelené džusy môžem len odporúčiť. To bol bod číslo 2, nápoj číslo 2. Čerstvo odšťavené zelené džusy. Tretím nápojom bude surové vegánske mlieko. Ja vám tu narýchlo pripravím makové mlieko, čiže najprv mak zalejeme na aspoň 2 hodiny vodou. Pomaličky ho premiešame, necháme ho odstáť, potom ho precedíme cez sitko, dáme do mixéru, zalejme zase vodou, ja som ho zaliala šungitovou vodou, pomixujeme, až kým vznikne taká biela tekutina, to je vlastne to mlieko a nakoniec potom zase precedíme cez sitko a môžeme piť také veľmi rýchle makové mlieko. Konečne mám makové mlieko hotové, tak na zdravie. Štvrtým nápojom bude mladá kokosová voda, ktorá má neskutočné množstvo benefitov pre organizmus. Ochladzuje, prečisťuje, zabíja baktérie a plesne, nemá skoro žiaden cholesterol ani tuky, dokonale hydratuje telo v lete a vďaka veľkému množstvu elektrolitov a vitamínov a minerálov je naozaj jedným z najlepších nápojov. Nápoj číslo 5 bude zelený čaj, biely čaj a ďalšie bylinkové čaje. Ja mám veľmi rada rôzne bylinky, každú používam na niečo iné. Nebudem tu teraz rozprávať, ktorú na čo používam, dá sa to jednoducho zistiť všade možne na internete. Len aby ste vedeli, že tiež odporúčam vlastne nápoje z rôznych rastliniek, pretože všetky majú svoje nejaké zdravotné benefity. A k tomu by som vám len povedala možno, že ja sama teda osobne nikdy neprevarím vodu, keď si z nej idem urobiť čaj. Je to z 2 dôvodov. Jeden je ten dôvod, ktorý je raw, keby som tou vodou, ktorá má viac ako 42 stupňov Celzia, zaliala tú rastlinku, tak veľa živín sa v nej zničí, alebo teda zníži sa ich množstvo a to je to, čo nechcem. A ďalším dôvodom, prečo ja tú vodu nepreváram, je vlastne to, že pri teplote nad 60 stupňov Celzia sa minerály, ktoré sú vo vode, premeniajú z organických, to sú tie, ktoré moje telo vie stráviť, na anorganické, ktoré moje telo stráviť nevie. A ja chcem teda mať vo vode tie minerály, keď už sú tam nejaké, tak aby som ich vedela aj správne využiť. To znamená, že nepreváram vodu, len ju trošku zohrejem, keď si idem urobiť čaj. To isté hovorím aj ľuďom v reštauráciách, ak je to možné. A vysvetľujem to tak, lebo to isté robím len teda aj doma, aby som si nemusela kupovať špeciálnu varnú konvicu, na ktorej vidím stupne teploty vody. Tak jednoducho proste sa dotkne varnej konvice a už som sa tak naučila, že keď si ju chytím a jednoducho ma nepalí ruka, tak tá voda je ešte v pohode pre moje telo a bude mať všetky živiny a bude mať tie vhodné minerály a čaj takisto a teda keď sa dotkne varnej konvice a už ma to páli, tak už je to príliš. Takže len taký jednoduchý tip, naozaj málo kedy vlastne v lete do časoch čaja ani nepijem žiadne a keď pijem, tak ich zalievam normálnou letnou vodou a v zime si teda tú vodu trošičku ohrejem, nech mi je tiež teplejšie, ale ako hovorím, len do nejakej takej teploty tela. Takže môj tip číslo 5
sú bylinkové čaje. Narýchlo si zhrnieme, čo som vás naučila, dúfam, že v tomto videu. Je to 5 druhov rôznych nápojov, ktoré ja odporúčam piť. Prvé je čistá voda, voda so šungitom, s citrónom alebo s jablčným octom. Druhý bod sú čerstvo odšťavené džusy, prevažne teda zelené džusy, ktoré obsahujú veľa chlorofilu. Tretí bod bude čerstvá kokosová voda, ktorá je úžasná, ja sa neviem nabažiť. Ďalším bodom sú vegánske čerstvé mlieka, ktoré si môžete vytvoriť sami jednoducho doma. A posledný 5. bod budú nejaké bylinkové čaje, ktoré majú skvelé účinky na vaše zdravie. Takže dúfam, že ste sa v tomto videu niečo naučili. Ak áno, tak prosím, zdieľajte so známymi. Sledujte celý zvyšok týždňa a na konci môžete vyhrať môj e-book, ak správne odpoviete na všetky otázky. A takisto, ak sa chcete dozvedieť viac o tejto téme, o ktorej rozprávam celý týždeň, tak vás pozývam na kurz v Bratislave, ktorý sa bude konať 18. septembra v bare Metropol od 15. do 18. hodiny. A viac sa pozrite na odkaz pri tomto videu. Ak sa chcete dozvedieť viac o surovej strave, o tom, ako správne kombinovať jedlo a celkovo nápoje, ako si vylepšiť zdravie, ako sa lepšie cítiť a mať veľa energie, tak vás pozývam na tento môj kurz surovej stravy 18. septembra v Bratislave. Takže využite tú šancu, lebo vôbec netuším, kedy sa zase do Bratislavy vrátim. Takže týmto vás pozývam, čaute všetci, dúfam, že sa máte skvelé, čau.